Partnerom premeny vašich neposlušných je Brit. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte. Ahoj, Black. Blacky musí všetko skontrolovať. A ja sa rovno spýtam na tie dvere za vami, že to je Blacková robota, také akože doškrabané? Áno. Aký bol Black predtým, než sa zmenil? Veselý, chodil na prechádzky, tešil sa. Zmena nastala kedy? V januári pred 2 rokmi vybuchla na prechádzke petarda a on to začul a začal robiť to, čo robí odvtedy stále. Ideme ho začať učiť kľúčovú techniku, kde on zistí, kde je jeho miesto. Z toho všetkého, čo ste mi ukázali. To miesto ideme spraviť sem do kotolne. Tu mu dáme pelíšek. Potrebuje Black začať mať vo vás dvoch istotu. Miesto. On tomu zatiaľ nerozumie, ale teraz bez pamlskov, bez čohokoľvek. Zahodil som vodítko a je tam. Pozrite, aký je prekvapený, nešťastný. Odchádza. Ja sa postavím na vodítko, zoberiem si vodítko, odvediem ho tam znova. Teraz sa rozhodneme, že už je tam Black dostatočne dlho. Koľko je dostatočne dlho? Tak aspoň pol hodinu. Veľmi dobre. Väčšina ľudí mi povie 20 sekúnd. Ďalšia technika je spojená s krmením. Ale skôr, ako mu dám najesť, tak vždy vyrobím nejaký prudší zvuk. Odložím a ide sa papať. Ňam. A idem na ďalší zvuk. Áno, chvostík sa krúti. No a išla motorka, hej? Už išla motorka. A už chce ísť teraz domov. Keď máme ten bod, kde sa zasekol, rozhodol sa, že ide domov, tak zostať stáť na mieste je lepšie, ako ísť rovno domov. Ale to najrozumnejšie je pokračovať ešte aspoň 20-30 metrov ďalej. Nemusím sa ponáhľať. Nemal by som ho ťahať ako vrece zemiakov, ale ísť na to cez impulzy. Black, ideme. Nič, potiahnem, uvoľním. Potiahnem, uvoľním. Super, tak je paša. A posledných 5 dní výzvy. Prídete po tých 20 metroch naspäť na to miesto, kde mal problém a na tom mieste príde čo? Jedlo. Zoberem si nachystané papanie a idem 1, 2, 3. Držím palce. Ďakujeme zatiaľ. A vidíme sa o 3 týždne. Black, maj sa krásne. Šťastnú cestu domov. Miesto. Výborne. Myslím, že to miesto sa nám celkom podarilo. Black tam chodí, už tam ide aj sám od seba. Môžeš! Tak robili sme, čo sme vedeli a v niektorých sa nám darilo tých výzvach viac a niektoré ešte sú na ceste. Prechádzka po asi 350 metroch a teraz toto. Už sme asi tak kilometr od domu. Black ešte nemal žiadne zaváhanie. Podľa mňa je už taký odvážnejší. Deň 14, prechádzka. Black mal jednu krízu. Vyzerá už taký šťastnejší na tých prechádzkach, že už nie je iba taký v strese a už nemám pocit, že iba vyhľadáva niečo, čo by sa zlaklo, ale už si to aj tak užíva aj on, aj my. Nazdar, Blacky. Čau. No, jaký je veselý, dobrý deň. Prepáčte, ja tak neslušne najprv z obsom. Dobrý, Black, poďme na miesto. No super, ale to, že tam ide bez vodítka, Áno. ako dlho tam vydrží? Niekedy aj hodiny. Ako s tým papaním a s tými hrôzami, čo som vám doniesol. No, on na to vôbec nereaguje. No ale naposledy, keď som videl Blacka, tak nechcel ísť dopredu a teraz mám skôr pocit, že vás ťahá a vláči. Ja som čakal to, čo som videl na prvej návšteve. Že to bude čára preč. Vo všeobecnosti si myslím, že Black má ku dnešnému dňu po 3 týždňoch oveľa väčšiu pohodu v sebe. Držím palce do budúcna. Pekne. Majte sa krásne. Ďakujeme. A Blacky, čau. Partnerom premeny vašich neposlušných je Brit.